Koľko kalórií by som mal denne zjesť a čo mám jesť? To sú otázky, na ktorú sa proste milión ľudí pýta, aj že čo majú jesť, koľko majú jesť a proste ako si počítať svoj denný príjem. Tak preto v tomto videu ti chcem ukázať, ako si vypočítať kalórie a ako si ten kalorický príjem proste nastaviť, či chceš naberať, chudnúť alebo proste len udržiavať váhu. Pri počítaní toho kalorického denného príjmu je proste viacero faktorov, ale vždy ako hneď prvé proste, s čím potrebuješ rátať, je tvoj bazálny metabolizmus. Bazálny metabolizmus je to vlastne to, že koľko kalórií tvoje telo spotrebuje len tým, že proste by si 24 hodín len sedel a absolútne nič nerobil, hej, len na dýchanie, funkciu orgánov a podobné veci, že príklad keby 24 hodín takto tu sedíš bez pohybu a len existuješ a dýchaš. To sú proste kalórie, ktoré tvoje telo spotrebuje za 24 hodín. A najjednoduchší spôsob, ak si to vypočítate presne tak, že napíšte si do Google, že BMR kalkulačka, otvorí si prvý link z Gymbeamu, není to sponzorované nič, len to proste najjednoduchšie, najľahšie mi to tam sedí, pomerne najpresnejšie to je, čiže otvorí si proste to prvý link, zídeš tuto dole, tu som rozhľadaš si chlap, žena, napíšeš tvoj vek, výšku, váhu a potom dáš proste vypočítať BMR a tu ti to plus minus, ako iš proste odhadom napíšeš kalórie, nikdy to nie proste 1 100 000% nesprávne. Je tam proste 1894 kalórií na deň je vlastne to, keby si presne že takto sedel a absolútne nič nerobil, toľko kalórií plus minus moje telo spotrebovalo. Hej, tam fakt proste odchýlka 100-150 kalórií, takže proste znova je to orientačné číslo, není to na jednu kalóriu presne. Čiže vždy ako proste prvé si musíš vypočítať toto. Pokiaľ máš toto vypočítať, tak si proste číslo v hlave zapíšeš, odložíš a proste bereš fakt, že proste okolo tých 1900 kalórií tvoje telo spotrebuje tým, že existuješ. Pokiaľ máš proste zistený tvoj bazálny metabolizmus, tak keď môžeme prejsť na druhú vec, čo je proste vypočítať si, koľko približne denne kalórií spáliš v svojom každodennom živote. Či to je, že keď ideš do práce, do školy, koľko proste, či v tej práci alebo škole, že či sedíš, kde chodíš, či chodíš pešo, na aute, autobusom, proste spočítať si plus minus taký ten výdaj, koľko tých kalórií v takom bežnom priemernom dni proste spáliš na prepravu, pohyb, proste také domáce práce a podobné blbosti. Na toto ideálne, čo ti odporúčame, buď proste, že s veľkými inteligentnými hodinkami si to aspoň plus minus od oka proste odmerať a volá sa dať nejaký nástrel, alebo po prípade proste na internete si zistiť, že koľko plus minus kalórií spáliš proste pri voľakej chôdzi, niečo proste, alebo keby už aj nič iné, tak aspoň použij v telefóne, čo máš klasickú aplikáciu na kroky, vieš, že sú to úplne skreslené čísla, ale aspoň plus minus ako odrazový mostík to bude stačiť. Čiže keď si toto zráta, že plus minus, dajme tomu, že okolo tých 500 kalórií denne ešte spáliš, že spotrebuješ na to, že ideš na autobus zastávku, prejdeš do školy, v škole trochu sa poprechádzaš, ideš na obed, z obeda dojdeš domov, doma proste spracuješ riady, volačo, že plus minus takých tých 500 kalórií spáliš. Čiže to máme dokopy zatiaľ 2400 kalórií, že spotrebuješ len tým, že proste niečo robíš. A potom, keď už máme toto číslo vypočítané, tých 2400 kalórií, znova je to len nástrel, hej. Čiže toto proste sa bude vždy meniť, možno to bude 2300, možno to bude 2500. Čiže toto neber stále ako striktné číslo, ktoré proste bude. Vždy na sa musíš pozerať tie čísla na váhe, alebo sa pozerať do zrkadla, že či priberáš, chudneš, ale vždy proste hlavne na tú váhu pozeraj. Toto je vždy proste ten najhrubší nástrel a podľa toho už budeš len tie kalórie buď jemne uberať alebo jemne pridávať podľa toho požadovaného cieľa. Keď máme týchto 2400 kalórií nastavených, ešte do toho musíš započítať, že ako často cvičíš a koľko kalórií plus minus spáliš na tom tréningu. Znova na toto proste buď použiť voľaké tie inteligentné hodinky, ktoré to fakt, že veľmi hrubý nástrel proste, že koľko tých kalórií spáliš, alebo proste pozrieť si plus minus na internete, že koľko spáliš takým hodinovým silovým tréningom, koľko spáliš príklad pol hodiny intenzívnym behom a proste znova urobiť si nejaký nástrel tých kalórií. Príklad môže to byť rozmedzi od 300 do 700 kalórií. Čiže znova berme príklad, že ja spálim, čo som ja rátal a vychádza mi to vždy okolo tých 400 kalórií, 450 možno za tréning, hej. Čiže v mojom prípade by to bolo, že 2800 kalórií vlastne mám s tým, že môj bazálny metabolizmus plus príklad cesta do školy, zo školy domáce práce a plus ten tréning, to mám 2800 kalórií v hrubom proste spálim plus minus za ten jeden deň. A keď už mám toto číslo vypočítané, tak už len si poviem, že či chcem naberať alebo chcem chudnúť a v tomto prípade vždy, pokiaľ chceš chudnúť, ubereš o voľakých 150 až 200 kalórií dole, čiže by to bolo 2650 až 2600 a pokiaľ chceš naberať, dáš to na nejakých 3000 až 2950. Znova, toto číslo je proste nástrel. Vyskúšaš jeden týždeň sa strávať podľa tohto, že udržiavať sa napríklad tých 3000 kalórií. Po týždni uvidíš, či proste váha klesla, pozrieš sa, že či vládzeš, či proste nie si stále hladný a podobné veci a proste takto príklad za 1, 2, 3, 4 týždeň plus minus dostaneš sa napríklad na 30-120 kalórií a budeš vedieť, že
presne týmto štýlom, keď každý týždeň budeš pridávať napríklad 50 kalórií, tak za pol roka si schopný nabrať tie 3-4 kg. Pre totálny príklad, áno. Znova proste to počítanie kalórií je to strašne individuálne, je to proste len pokus omyl. Nijak inak to proste nezistíš to vždy na presnú jednu šupu, proste, že koľko presne máš to jesť. Pretože znova časom, či chudneš alebo naberáš, zase proste menia sa tvoje požiadavky, budeš potrebovať jesť menej alebo viac v závislosti od toho, aký je tvoj cieľ a proste stále sa to mení. Čiže urobiť si proste, tak som povedal, z týchto 4 bodov sú taký hrubý nástrel a potom to proste len na týždňovej báze sa proste vážiť, kontrolovať sa, pozerať, či pridáš, ubereš, jak veľa. A za mňa by som proste uberal, poprípade pridal po 100 kalóriách týždenne, či chceš naberať, chudnúť. Nechod do žiadnych extrémov, že napríklad keď chceš objem, že budeš mať surplus 800 kalórií, lebo zbytočne iba moc tuku nabereš, čož potom budeš musieť zosekávať a úplne zbytočne budeš ďalšie. Úplne zbytočne budeš veľa jesť a prejedať sa a ešte veľa tuku nabereš a znova keď chceš chudnúť, nerob anorektické diety, že budeš mať 600 kalórií deficit a dobre za týždeň schudneš 3 kg alebo si cítiť katastrofálne, dojebeš s tým celý proste metabolizmus tela a proste vždy podľa mňa okolo tých 100 kalórií proste tá mierka, ktorou dať či o jedno viac alebo o jedno menej. Takže to bolo veľmi skrátke môj pohľad, ako ja počítam kalórie, keď aj klientom to robím. Znova, jak som bral, ono sa nedá, keď vládu si dá umieť spraviť jedálniček, nedá sa presne na 1 kalóriu to vypočítať. Znova, po týždni sa spýtam, ako vyzerá tvoja váha, priberáš, chudneš, po týždni tam možno niečo upravíme, niečo pridáme, niečo uberieme a po takých 3, možno 4 týždňoch vieme vychytať ten plus minus, taký ten stred, kde je to ideálne, hej, taký naozaj ideálny v úvodzovkách príjem kalórií. OK, takže nás sme trošku pre video, ak si video páčilo, daj like, odber mi sa vidím pri ďalšom videu, čau.